Pýtate sa, kto bol Svetozár Kolman? V tom prípade by som mal začať úplne od začiatku. Volám sa Miroslav Zajac a návrh vytvoriť historický profil tejto osobnosti ma oslovil natoľko, že som sa rozhodol s vami vydať po dochovaných stopách tohto človeka. Svetozár Kolman sa narodil v roku 1891 v obci Červený kameň matke Rozálii. O jeho otcovi vieme, že zrejme zomrel ešte pred jeho narodením. Ich dom tu stojí až dodnes, i keď zjavne poznačený radou neskorších rekonštrukcií, stále si uchováva citeľnú spomienku. Keď sa pozorne poobhliadnete, nájdete predmety, ktoré si pamätajú Svetozárov život. Svetozár sa vo svojom rodisku nezdržal dlho. Ako 10-ročný odišiel na nedalekú Moravu, ktorá bola najbližším miestom, kde mohol pokračovať v štúdiu. Výchovy sa ujala sestra jeho matky. Gymnázium Jakuba Škody, ktoré navštevoval, tu nájdeme aj dnes. Přerov sa pre neho stal druhým domovom na viac ako 8 rokov a so svojou tetou zostal v kontakte takmer až do svojej smrti. Svetozár asi koncom roku 1912 odchádza do Francúzska, nevedno či za prácou, alebo iba za dobrodružstvom. To si ho však našlo samo. Necelé dva roky po jeho príchode začala prvá svetová vojna. Najväčší vojnový konflikt, aký si vtedajší svet pamätal. Postavil proti sebe dva bloky európskych a neskôr aj svetových veľmocí. Svetozár roku 1914 vstupuje do cudzineckej légie a de facto tým bojuje proti svojej vlasti. Rok na to sa stáva členom novozaloženej roty Nazdar. Rota bola zložená prevažne z jeho krajanov, žijúcich vo Francúzsku a nasadzovaná v prvých líniách, čo pre mnohých jej členov znamenal rýchlu smrť. Likvidačný bol predovšetkým boj o kvotu 140 nedaleko Arasu. Svetozár bol jedným zo stovky šťastlivcov, ktorí vyviazli z bojov živí. Po tejto masakre bol útvar rozpustený. Po mnohých bojoch nakoniec zakotvil 22. streleckom pluku, ktorý bol prvým československým plukom francúzskej armády. Ako jeho člen zložil prísahu francúzskemu prezidentovi a neskôr je možné aj jeho stretnutie s Edvardom Benešom, o ktorom sa zmieňuje vo svojich dopisoch. Krátko po týchto udalostiach sa Svetozár zúčastnil posledného vojenského ťaženia svojho života. Rok 1918 a bitka pri Vosiers znamenala pre neho koniec vojny. Ťažko ranený delostradským granátom takmer prišiel o nohu. Skutočného ukončenia vojny, ktoré nastalo necelý mesiac na to, sa dočkal na nemocničnom lôžku. Vyznamenaný Československým vojenským krížom a Francúzskym vojenským krížom sa roku 1919 vracia na Slovensko. To už však nie je područí Rakúsko-Uhorskej monarchie. Na Slovensku sa opäť dlho nezdržal. Jeho kroky smerovali opäť na Moravu. Tentokrát za prácu. Zlín je v dnešnej dobe určite iným miestom, aké by si pamätal Svetozár Kolman. Základná tvar mesta založená na funkcionalistickej architektúre sa však vytvárala práve za jeho života. Tehlové industriálne budovy či radové rodinné domčeky. Svetozár sa zamestnal v roku 1921 v Baťových obuvníckych závodoch. Začínajúci technik obuvníckych strojov postupoval vo firemnom rebríčku prekvapivo rýchlo. Necelé 3 roky po nástupe v mene firmy vyvinul niekoľko patentov na novozavádzané spádové dopravníky. Táto skutočnosť ho katapultovala až na post vedúceho pracovníka dielne. Svetozár sa nezastavil ani tu. Po dobu nasledujúcich 6 rokov sa venoval štúdiu jazykov, francúzštiny, angličtiny a nemčiny.
Práve jazykové schopnosti mu pomohli naviazať vzťahy. Zblížili ho aj s vedúcim exportu Ferdinandom Meislom. Práve on sa zrejme pričinil o pripísanie Svetozárovho mena na zoznam 74 československých expertov, ktorí mali byť vyslaní do Indie s zámerom založiť tu vysunuté pracovisko Baťovho impéria. Celý plán sa skutočne realizoval a Svetozár roku 1931 prichádza do Konagaru v západnom Bengalsku. V Indii strávil až 4 roky, striedavo pracujúc na viacerých projektoch. Po sebe tu so svojím tímom zanechal stopy v podobe industriálne vyspelých štvrtí v mestách Konagar a Batanagar. V listoch adresovaných svojej tete na Morave však zmienuje túžbu založiť si vlastný podnik. Tento fakt pravdepodobne ovplyvnil jeho nasledovné konanie. V roku 1935 sa so všetkými úsporami vracia do Zlína a oficiálne ukončí svoju kariéru v Batelskom impériu a s tým aj dôležitú kapitolu svojho života. Ešte pred rokom 1936 odchádza do USA. Jeho americký sen však stroskotá hneď na pobreží. Spojené štáty sa koncom 30. rokov zmáhali z následkov hospodárskej krízy a nedali Svetozárovi šancu rozbehnúť vlastný obuvárenský podnik. Po zlyhaní v New Yorku postupoval ďalej na západ, až sa natrvalo usadil v Pittsburghu. Ten sa preňho stal domovom na ďalších 11 rokov. Neúspechy sa podpísali na jeho zdraví. Pravidelné problémy s dýchaním vyústili do ťažkého zápalu plúc. Tentokrát chorobu Svetozár prekonal, ale dlhodobé následky nenechali na seba dlho čakať. Krátko po týchto udalostiach sa prerušila korešpondencia s rodinou a po Svetozárovi sa zláhla zem. Vypukla druhá svetová vojna. Minimum informácií dochovaných z tejto doby vypovedá o tom, že Svetozár pracoval v oceliarenskom priemysle, ironicky ako radový pracovník pásovej výroby. V roku 1945 vojna končí a jeho rodine je zaslaný posledný list so zmienkou o sobáši a jeho manželke. V roku 1948 sa vracia na Slovensko. Prichádza sám a zrejme je to kvôli smrti jeho matky. Tento návrat sa mu však stane osudným. Ako bývalý legionár, člen Československého pluku a následne aj armády, jeden z vyšších funkcionárov v Baťovej spoločnosti, cestovateľ a nakoniec emigrant, roky žijúci v USA, predstavoval pre novonastolený totalitný režim nepriateľa. Svetozár Kolman bol už od svojho príchodu na Slovensko sledovaný, následne zatknutý a prevezený do pracovného tábora v Ilave. Táto situácia ťažko podlomila jeho psychiku. V kombinácii s pracovnými podmienkami u ňoho vyvolali opätovný zápal plúc a ochromenie nohy postihnutej vojnovým zranením. Svetozár zostal pripútaný na lôžko. Písomný príkaz na prevoz do väzenskej nemocnice síce predbehol dopis predvolávajúci Svetozára na vykonštruovaný proces v Prahe. Nebol však dosť rýchly. Svetozár Kolman umrel v pracovnom tábore Ilava 10 km od svojho rodiska 18. marca 1949. Nevedno, či zo strachu alebo len zaužívanou praxou, nebolo jeho telo vydané rodine, ale naopak pochované v neoznačenom hrobe. Svetozárovi Kolmanovi tak režim nezobral iba slobodu a život, ale aj identitu a možnosť zapísať svoj osud poslednými slovami do kameňa. Jeho osud takmer zabudnutý, ale teraz opäť skriesený aspoň prostredníctvom pamätného filmu.